Čaute, tu vás zdraví Šimi TV, vítam vás v Agariu, teraz sa natáčam prvýkrát, možno z toho bez série, ak budeme mať veľa lajkov, ideme na to, nechcem moc vykecávať, teraz ne. Vždycky mi to stopne, keď dlho nahrávam. Vždycky, že chcete si to zakúpiť, zakúpim si, ale ne práve teraz. Dobre, budeme to hrať krátko, keď ma teraz zabijú, tak hneď to vypnem, hneď to s vami rozlučím, to bude také krátke videjko. Prepáčte mi, ospravedlňujem sa. Steam Pro. Musím mať aspoň viac, je to 40 sekúnd, musím mať viac ako minútu 50 alebo 2 minúty, potom za... Dobre, tak ešte ne, dáme ešte jedno kolečko. Dáme ešte jedno kolo. Zase sme mala gulička, mám 21, 22, 23. Jak rýchlo mi pribúdajú tie moje skóre a... Ja som už raz bol prvý v tabulke, ale ne v Agarabi. Tam máš väčšie guličky. Šiat! Stále, minúta 9. Minúta 9. Dobre. Shit. Dobre. Koľko je minúta 31? Tak 2 minúty niečo to vypnem. Lebo ešte sa musím učiť. Ja nejsem naučený, práve som prišiel z tréningu, ty kokšo. Som sa zákon, normálne. Samé mladé guličky. Samé mladé guličky. 1.m. Ne. Mám tam teraz 2 minúty akurát. Tak toto je posledné. Lebo nemôžem dlho strašne. Nemôžem. Ospravedlňujem, že shit. Dobre, takže toto by dnešné všetko. Strašne sa ospravedlňujem, ale nevadí. Akurát sa mi dáva na YouTube. Čo to je? GTA 5, pozrite. Nazval som to GTA 5 part 1 nervózny Trevor. Nebudem vám ďalej ukazovať. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like. Ospravedlňujem sa, že je to takto málo, musím sa aj ušiť. Takže a určite mi dáte odber ma veľmi poteší. Tak lúči sa s vami Šimi TV. A Oramis Horonecký tag. To som chcel povedať. Takže ahoj.